Počúvaj, Mišo, a spomínaš si na toho chlapika, ktorý sa strašne bál, keď si ľahne na posteľ, že z tej strany tam niekto mu leží pod posteľou? Áno, že niekto leží pod posteľou. Pán doktor, ja keď si ľahnem na posteľ, tak mám pocit, že z tej pravej strany niekto mi tam leží pod posteľou. 20 minút, kým sa odhodlám, spotený. Pozriem sa, nikto tam nie je. Tak si ľahnem naspäť na posteľ, vtedy mám pocit, že z tej opačnej strany tam niekto je. Dokonči ho. Áno, áno. Tak vieš s tým niečo urobiť? Samozrejme, je to veľmi náročná terapia. Ale je to známa diagnóza? Je to známa diagnóza, je to náročná terapia. Jedno sedenie nepomôže. Navyše jedno sedenie stojí 200 eur a treba aspoň 10-12 sedení. Takže prichystajte si minimálne tých 2000 eur za celú terapiu a mali by sme to nejakým spôsobom odstrániť. Tak to by ma pouvažujem. Tak... Prídite vo štvrtok. Príde vo štvrtok. Vybavené! Už nepotrebujem vašu pomoc. Kto vám pomohol? Ako sa? Čo sa stalo? Ja, viete čo, stalo ma to v pol litra rumu normálneho tuzemaku. Ako, čo sa udialo? Kamarát stolár odrezal nožky na posteli. Stolár? Banger. Stolár, stolár, kde žije, žije nám stolár.